Vitajte, dnes sa ponoríme do témy, ktorá je pre mnohých budúcich rodičov zdrojom otázok a možno aj trochy stresu. Čo si vlastne zbaliť do pôrodnice? Presne tak, tých zoznamov je veľa. Áno. A našim cieľom však nebude len tak odškrtávať položky. Chceme sa pozrieť na to, čo môže podľa reálnych skúseností skutočne pomôcť. Aby tie prvé dni boli pokojnejšie, menej nervov, viac pohody. Presne. Podkladom nám budú postrehy z článku, ktorý sa volá Nevyhnutnosti do pôrodnice. Čo naozaj zachráni nervy? Ten názov znie sľubne. Áno. Sľubuje pohľad založený na tom, čo sa v praxi naozaj osvedčilo. Čiže nie len teória. Tak. Dnešnou úlohou teda bude nielen identifikovať tie kľúčové veci, ale možno aj pochopiť tú stratégiu, ktorá za tým výberom stojí. Ako si efektívne pripraviť tú, povedzme, štartovaciu sadu pre novú etapu? Presne. A zároveň sa vyhnúť zbytočnostiam, ktoré by mohli pridať chaos. Tak poďme odhaliť, čo nám k tomu zdroj prezradí. Som zvedavá. Dobre, poďme teda rozbaliť tú pomyselnú tašku. Začíname s desiatkou položiek, ktoré sú podľa toho zdroja naozaj kľúčové. Hneď tá prvá, tá sa týka základného komfortu a hygieny. Áno, a to sú zdravotnícke vložky po pôrode a ten článok naozaj zdôrazňuje potrebu veľkého množstva. Naozaj veľkého. Áno, nie je to len o hygiene, ale aj o psychickej pohode, viete. Poukazuje sa na dôležitosť extrasavých a dlhých vložiek. Aha. Aby sa minimalizovali tie obavy z pretečenia a znižovala potreba neustálej kontroly. To dáva zmysel. Spomínajú sa aj konkrétne príklady, napríklad vložky Batist. Tie sú hodnotené ako cenovo fajn, dostatočne veľké a majú taký netkaný povrch pre lepší pocit. A nejaká alternatíva? Áno, napríklad Chyčko, tie majú trojvrstvový dizajn. Odporúčanie je mať pripravené minimálne jedno, no ideálne fakt 2 balenia. Čiže radšej viac ako menej. Presne. Je to v podstate taká investícia do pocitu istoty v tom citlivom období. Pocit istoty je určite kľúčový. A keď už sme pri hygiene a tej snahe minimalizovať starosti, tak na to asi nadväzuje aj ďalšia vec však. Presne tak. Logicky sem patria popôrodné nohavičky, či už sieťované alebo jednorázové. Tie sieťované vyzerajú zaujímavo. Sú veľmi praktické, článok ich vyzdvihuje presne pre tú praktickosť, sú hygienické, lebo odpadá pranie, čo je v prvých dňoch naozaj veľká úľava. To verím. A navyše sú často navrhnuté tak, aby boli jemné k prípadným pôrodným poraneniam alebo stehom. A čo je dôležité, lepšie fixujú tie veľké vložky. Aha, takže to spolu súvisí. Áno. Zdroj uvádza ako príklady značky Carivel alebo LAR. Mať pripravené 2 až 3 balenia znamená menej starostí a viac času na zotavenie a na bábätko. Čiže ďalší dielik do tej skladačky minimalizácie stresu. Presne. Chápem. Cieľom je teda odbúrať čo najviac tých praktických prekážok. Čo ešte môže prispieť k udržaniu čistoty a pohody, možno aj v širšom zmysle. Nie len tá osobná hygiena. No tu zdroj upozorňuje na jednorazové podložky. Možno na ne mnohí nemyslia, ale sú fakt veľmi užitočné. Na čo presne? Na ochranu postele, kresla, proste pred znečistením. Či už po pôrode, alebo aj pred ním, ak napríklad odteká plodová voda. Aha, rozumiem. Odporúča sa mať rôzne rozmery, napríklad kombináciu 60x90 cm a 60x60 cm, trebárs od značky Batist. A prečo rôzne rozmery? No tie väčšie sú super na posteľ, menšie možno na prebaľovanie alebo na stoličku. Ich prínos je jasný, šetria čas a energiu, ktorú by inak bolo treba venovať upratovaniu a predchádzajú nepríjemným situáciám hlavne v noci. Čiže opäť príspevok k celkovému pokoju. Presne tak. Zdá sa, že spoločným menovateľom je zatiaľ tá snaha o čo najväčší komfort a minimalizáciu nepríjemností. Presunieme sa teraz k ďalšej veľkej téme prvých dní, k dojčeniu. Čo je podľa zdroja nevyhnutné v tejto oblasti? Ako absolútny základ článok uvádza vložky alebo tampóny do podprsenky. Tie sú asi naozaj must have. Určite. Argumentuje, že pri rozbiehaní laktácie sú prakticky nenahraditeľné. Zabraňujú tomu pretekaniu mlieka, ktoré môže byť nepríjemné a viditeľné. A prispievajú k pocitu sucha a pohodlia, najmä keď sú tie prsníky naliaté. Sú tam aj nejaké odporúčané značky? Zdroj spomína širokú škálu. Lansinoch, Philips Avent, Loewe, Campbell Babies a tiež rôzne typy od jednorázových cez antibakteriálne, priedušné až po pratelné. Pre tie, čo myslia ekologickejšie. Takže z čoho vyberať? Áno. Je to malá vec, ale s veľkým dopadom na sebavedomie a komfort. Pokračujeme pri téme dojčenia.
Okrem toho manažmentu úniku mlieka, zdroj naznačuje, že existuje niečo, čo môže byť kľúčové pre samotný úspech. A komfort dojčenia, hlavne na začiatku. Áno, tu sa dostávame k lanolínu alebo nejakému špecializovanému krému na bradavky. Prípadne ďalším takým SOS pomôckam. SOS pomôcky. No niečo, čo rýchlo pomôže, ak nastane problém. Ale hlavne ten lanolín. Článok podčiarkuje význam prevencie. Čiže používa to ešte predtým, než problém nastane. Ideálne áno. Lanolín má hojivé účinky a pomáha predchádzať tým bolestivým a popraskaným bradavkám. A to je častá výzva v prvých dňoch, ktorá môže fakt dosť skomplikovať dojčenie. To znie rozumne. Nejde teda len o riešenie problému, ale skôr o proaktívny krok k pohodovejšiemu štartu. Ako praktickú možnosť zdroj spomíne aj Lansinov set na dojčenie. Tam je viacero takých podporných produktov pokope. Čiže taký balíček prvej pomoci pre dojčenie. Dá sa to tak povedať. Je to vlastne stratégia, ako si pripraviť pôdu pre pozitívnu skúsenosť. Takže dôraz na prevenciu a pripravenosť na možné ťažkosti. To dáva zmysel. A čo osobne komfort mamičky? Z hľadiska oblečenia a pobytu v nemocnici. Tu sa zdroj vráca k takej osvedčenej klasike. Nočná košela, župan a papuče. To asi nikoho neprekvapí. Možno nie, ale odporúčanie sa spresňuje. Ideálne je zvoliť nočnú košelu prispôsobenú na dojčenie, s jednoduchým prístupom vpredu, viete, na gombíky alebo nejaký patent. Jasné, aby to bolo praktické. Presne. Župan by mal byť skôr ľahší, nemocničné izby bývajú často dosť prekúrené. To je pravda. A pri papučiach sa odtanča zvážiť také, ktoré sú vhodné aj do sprchy. Gumené napríklad. Aha, kvôli hygiene asi. Áno. Toto oblečenie nielen uľahčuje samotné dojčenie a starostlivosť o bábätko, ale aj rôzne vyšetrenia, celkový pohyb, po oddelení. Komfort a praktickosť idú proste ruka v ruke. Rozumiem. Funkčnosť je tu na prvom mieste. Existuje ešte nejaký tip pre celkovú pohodu, na ktorý by sa nemalo zabudnúť? Určite áno, hydratácia. Článok kladie naozaj veľký dôraz na dostatočný pitný režim. To je dôležité vždy, ale po pôrode asi obzvlášť. Presne. A to nielen počas pôrodu, ale aj počas následného dojčenia. Preto odporúča mať vlastnú fľašu na vodu a ideálne aj termoobal. Prečo termoobal? No, mať po ruke fľašu s vodou alebo termosku s teplým čajom, ktorú si môže mamička doplňať, znamená nezávislosť a komfort. Nemusí čakať na personál alebo opúšťať izbu, keď je smedná. To je fajn. A ten termoobal udrží nápoj v požadovanej teplote dlhšie. Či už teplý čaj alebo chladnú vodu. Zdroj odkazuje na maderna.sk ako možné miesto nákupu, čo naznačuje, že takéto veci sú bežne dostupné. Je to taký malý detail, ale môže znamenať veľký rozdiel v pohodlí. Presne. Mať svoj nápoj vždy po ruke. To znie naozaj prakticky. Čo však situácie, kedy to dojčenie nejde úplne hladko? Spomína zdroj aj nejaký záložný plán alebo pomôcku? Áno, dotýka sa aj témy odsávačky mlieka, ale prezentuje ju skôr ako takú potenciálnu zálohu, nie ako absolútnu nutnosť pre každú ženu hneď od prvého dňa. Čiže nemusí ju mať každá zbalenú. Podľa tohto zdroja nie, nevyhnutne. Vysvetľuje, že nie je nutné ju mať automaticky zbalenú, ale tá myšlenka mať ju buď doma pripravenú alebo aspoň vedieť, kde ju rýchlo získať či kúpiť alebo požičať, môže priniesť značný psychický pokoj. Rozumiem. Ako taký plán B. Presne. Môže byť nápomocná pri stimulácii laktácie alebo pri riešení problémov s prisávaním. Spomínajú sa aj osvedčené značky ako Medela alebo Avent. Takže byť informovaná a mať plán pre prípad potreby. Áno. Nie je nutne vlastniť odsávačku preventívne. Čiže informovaná pripravenosť namiesto automatického nákupu, to je zaujímavý uhol pohľadu. Ako sa dá toto všetko logisticky zvládnuť, aby samotné balenie nepridalo ďalší stres? Predsa len tých vecí je dosť. Presne, k tomu smeruje bod 9, dôležitosť samotnej tašky do pôrodnice a využitie malých organizérov. Nejaké špeciálne odporúčania k taške? Článok odporúča zvoliť tašku s vnútornými priehradkami alebo vreckami, aby sa v nej dalo ľahšie udržať prehľad. A ako veľmi praktické sa ukazujú malé zipsové vrecká alebo obálky. Na čo konkrétne? Na uschovanie dôležitých dokumentov, občiansky, tehotenská knižka, kartička poistenca, aby boli vždy ľahko a rýchlo dostupné a chránené pred poškodením či stratou. To je dobrý tip. Proste dobrá organizácia v taške znamená menej hľadania a menej stresu priamo na mieste. Organizácia ako nástroj proti chaosu, jasné. A čo ak niekto preferuje ešte jednoduchšie riešenie?
chce si ten proces výberu a balenia čo najviac zjednodušiť. No, pre takýto prípad zdroj vyzdvihuje riešenie, ktoré označuje ako najväčší lifesaver. A to je hotový balíček do pôrodnice. Kompletný balík. Áno. Jeho hlavná sila je v tom, že minimalizuje riziko, že sa na niečo dôležité zabudne a zároveň šetrí čas a energiu potrebnú na zháňanie jednotlivých položiek. To znie lákavo. Je to vlastne taká predpripravená sada základných potrieb. Článok spomína rôzne varianty dostupné na trhu, napríklad nejaký štartovací balíček must have alebo komplexnejší balíček výber mamičiek. Existujú aj nejaké prémiovejšie? Áno, spomínajú sa aj prémiové sety od značky Freedomom. Tie sú špecificky zamerané na potreby počas 6 nedelia. Je to proste možnosť pre tých, ktorí hľadajú maximálnu efektivitu. Tieto komplexné balíčky teda predstavujú zaujímavú skratku. Dobre, prešli sme si tu 10 odporúčaných nevyhnutostí. Čo však tá druhá strana mince? Identifikuje zdroj aj veci, ktoré sú často zbytočné? Alebo ktorých stačí menej? Áno, článok venuje pozornosť aj tomu, čomu sa vyhnúť alebo pričom byť striedmejší, aby tá taška nebola zbytočne preplnená. Odporúčam minimalizmus napríklad pri čom napríklad? Oblečenie pre bábätko zdôrazňuje, že na prvé dni často stačí naozaj len základ. Zopár body, čiapočka, súprava na cestu domov. Nemocnice zvyknú dávať svoje však. Presne, mnohé pôrodnice poskytujú vlastné oblečenie pre novorodencov počas pobytu, takže netreba brať celú skriňu. Čo ďalej? Kozmetická výbava pre bábätko v prvých dňoch sú podľa zdroja prioritou hygiena a dojčenie. Základný jemný umývací gel či olej zvyčajne postačuje. Ostatné veci sa dajú dokúpiť neskôr podľa potreby a odporúčaní. Takže netreba hneď celú drogériu. Určite nie. Potom vankúše navyše a domáce deky. Nemocnice zvyčajne poskytujú lôžkoviny. Ak si chce niekto priniesť kúsok domova, stačí maximálne jedna ľahká deka. Rozumiem. Veľké balenie novorodeneckých plienok. Tu je dôležité overiť si prax konkrétnej pôrodnice. Niektoré dávajú základnú zásobu, takže stačí menšie balenie na začiatok, aby sa zbytočne nemíňali tie malé veľkosti, z ktorých bábätko rýchlo vyrastie. To je praktické. Ešte niečo? Rozsiahla dekoratívna kozmetika pre mamičku. Realita prvých dní po pôrode je taká, že sa zvyčajne využijú len základné hygienické potreby. Sprchový gel, šampón, zubná hygiena, krém, intimná hygiena. Čiže make-up asi počká. Väčšinou áno. Odporúčajú sa malé cestovné balenia, potom veľké spotviče ako fén či žehlička na vlasy, ak už tak skôr kompaktné cestovné verzie. Jasné. A opäť sa vracia k odsávečke mlieka pre každú ženu hneď od začiatku. Pripomína, že hoci je dobre o nej vedieť a mať plán, automatické balenie pre každú rodičku nemusí byť nutné. Mnohé ju v pôrodnici vôbec nevyužijú. Čiže zvážiť individuálnu potrebu. Presne. A veľmi dôležitý dodatok, ktorý zdroj na tomto mieste uvádza, je apel na individuálny prístup. V akom zmysle? Odporúča vždy si overiť zoznam odporúčaných vecí priamo v konkrétnej pôrodnici, lebo vybavenie a poskytované služby sa môžu naozaj líšiť. Čiže čo platí v jednej nemocnici, nemusí v druhej. Presne tak. A toto otvára zaujímavú otázku. Ako vlastne sklbiť tieto všeobecné rady, aj keď vychádzajú z mnohých skúseností, s tými jedinečnými potrebami jednotlivca a špecifikami daného miesta? To je skutočne podstatný bod, tá personalizácia. Skúsme teda ešte raz zhrnúť tie kľúčové oblasti a odporúčania, ktoré z článku vyplynuli. Zdá sa, že dôraz je kladený na hygienu určite. Kvalitné pôrodnícke vložky ako Batist alebo Chico, praktické popôrodnej nohavičky. Potom podpora dojčenia. Áno, vložky do podpresenky spomínali sme Lanzinoch, Avent, Lovy, Canpol, ten lanolín ako prevencia a premyslený prístup k odsávačke Medela či Avent ako osvedčené značky. Zabezpečenie komfortu. Tam patrí to vhodné oblečenie, vlastná fľaša na pitie. A napokon efektívna organizácia. Presne. Prehľadná taška, prípadne využitie tých hotových balíčkov, must have, výber mamičiek, alebo tie Freedomom sety. A čo je na tom celom fascinujúce, je práve tá konzistentnosť toho zamerania. Ako to myslíte? Všetky tieto odporúčania sa zdajú byť ako nitky v jednej osnove. A tou je snaha minimalizovať stres, fyzické nepohodlie a psychickú záťaž.
V období, ktoré je samo o sebe dosť náročné. Presne, v období, ktoré je prirodzene veľmi náročné a citlivé. Vidíme tu jasný príklon k praktickosti, k riešeniam, ktoré šetria energiu a umožňujú sústrediť sa na to podstatné. Na zotavenie a na nové bábätko. Presne tak. Takže čo to všetko znamená? Možno to, že tá skutočná hodnota prípravy nespočíva v snahe predvídať a zabaliť úplne všetko, Ale skôr v premyslenom výbere vecí, ktoré sú overené skúsenosťami ako naozaj nápomocné. čiže zoznam, ktorý je možno kompaktnejší, ale za to cielený na reálne potreby, na podporu pokoja a komfortu. Áno. A tu sa vynára taká záverečná myšlienka na zamyslenie. Sem s ňou? Aj keď nám tento zdroj ponúka cenný základ, postavený na kolektívnej skúsenosti, ako veľmi môžu tie individuálne faktory, Ako napríklad? napríklad osobné preferencie, typ pôrodu, špecifické zdravotné potreby, alebo dokonca len vybavenie a pravidla konkrétnej pôrodnice. Áno. Ako veľmi môžu tieto faktory ďalej formovať ten finálny, skutočne osobný zoznam. Čiže tá univerzálna rada nemusí byť úplne univerzálna. Priamo v tej svojej pôrodnici a prispôsobiť si tie odporúčania na mieru svojej jedinečnej situácii.